Ja dlhodobo tvrdím, že už ako premiér, a pokúšal som sa to dohodnúť s prevádzkovateľmi všetkých portálov významných a vydavateľov, aby boli diskusie neanonymné. To nie je obmedzovanie slobody slova. Veď nech si tam každý píše, čo chce a kedy chce a za to bude niesť následky, ale pod svojím menom. Jednoducho musí platiť to, čo si človek nemôže dovoliť na ulici, alebo si to netrúfne. Rovnako pod svojím menom si myslím, že by 90% týchto nenávistných komentárov ani nikdy nebolo zverejnených, pretože ľudia by si dávali na to väčší pozor a zároveň by boli aj potom trestnoprávne zodpovední, ak by už tie ich nenávistné komentáre vykazovali aj porušenie zákona. Takže ja som v plnej miere za, nech si ľudia diskutujú, čo chcú, nikto im nebude zatvárať ústa, ale budú to robiť pod svojím menom. Tak, ako to robia na ulici, s občianským preukazom, tak nech to takto isto robia aj v diskusiách. Samozrejme, toto sa všetko vie vyriešiť v rámci webov slovenských vydavateľov. Ale nevieme to pravdepodobne zariadiť, keď sa už o článku začne diskutovať na Facebooku, pretože ten už reguluje americká spoločnosť a nie slovenský vydavateľ. Tam ten problém zostane asi trvalý, ale na slovenských weboch by som si to vedel predstaviť. Priznajte sa k tomu a hovorte, čo chcete, ale potom si budete niesť za svoje názory aj samozrejme zodpovednosť a v prípade tých, ktorí budú porušovať zákon, aj budú mať primeraný trest. Ako konkrétne by ste si to vedeli predstaviť, lebo v podstate, ak aj sa zaregistruje pod svojím menom, niekto tam môže dať Jožko Mrkvička, dať tam nejakú fotku a môže to vyhodnotiť ako reálny profil. Už je technická záležitosť, tak ako keď viete si zaregistrovať spolu so svojou kreditnou kartou akúkoľvek službu a platíte za televíziu, platíte za iné služby, ktoré si z internetu objednávate, alebo ako viete nakupovať v e-shope, tam takisto dávate svoje osobné údaje. Na to sú technické riešenia, ako vás overiť prostredníctvom nejakej kontrolnej SMS cez váš mobil, ktorý tam musíte zadať a tak ďalej. Jednoducho ľudia musia vedieť, že ak by tam aj dal možno nejaký nickname a neodhalí ho ten správca, že cez telefónne číslo vieme veľmi rýchlo zistiť, kto to v skutočnosti je. Takže ja si myslím, že netreba to zamieňať si s obmedzením slobody slova. To s tým nemá nič, pretože nikto im nebude ústa zatvárať. Ale mali by sme to robiť pod svojou vlastnou identitou. Ja nevidím dôvod, kde vznikol názor, že na internete máte právo byť úplne anonymní a pod rôznymi skratkami tam písať halabala veci. A mali by byť vlastne tieto komentáre nejako prísnejšie postihované podľa vás? Čo sa to vôbec dá? Myslím, že v to obrovské kvantum sa dá. Ja si myslím, že už samo o sebe povinnosť robiť to pod svojím vlastným menom bude pôsobiť dostatočne samoregulačne. A naozaj už len extrémne zmyšľajúci človek pod svojím menom bude potom možno písať takúto nenávisť. A potom tých samozrejme môže raz za čas preveriť aj polícia alebo orgány činné v trestnom konaní, ak porušujú naozaj niektorí z zákonov, že podnecujú k rasovej nenávisti alebo schvaľujú teroristický čin, alebo veď naše zákony poznajú, čo už porušuje normy slušného správania a zákony. Takže ja si myslím, že ak by sme diskutovali pod vlastnými menami, tak úroveň tej diskusie sa sama o sebe výrazne zlepší. A mnohí by dokonca možno aj z toho priestoru odišli, pretože pod vlastným menom sú takí slabosti, že by si nikdy netrúfli písať také hejty, ako píšu.